Milí diváci, o chvíľočku príde môj tretí host, ktorý v tej našej prírodnej téme, myslím, že sa tiež hodí, pretože je to taká prírodná dievčina, dalo by sa povedať, a spieva o prírode. Prichádza Kristína. Kristína, dobrý večer. Kristína, ako sa vy vlastne voláte? Kristína Peláková. Kristína Peláková, ja viem, to som sa len tak robil, lebo nevedel som v prvom momente, keď som vás išiel pozvať ako hostia, že ako sa vlastne volá, že tak je to už zaužívané. Presne tak. Kristína Peláková. Áno. Kristína Peláková je zo Svidníka, to viem. Však? Áno. Kristína Peláková vyštudovala hudobno-dramatické konzervatórium. Hudobno-dramatické umenie, áno, v Košiciach. Na konzervatóriu. Čiže tak trochu je herečka. Tak trošku je herečka, áno. Áno. Tam to je super na tom hudobno-dramatickom umení, že je tam herectvo, spev, tanec, takže i tam bolo to presne to, čo som z každého rožku trošku mala rada, takže. Áno. Vy ste začali spievať už na konzervatóriu? Áno. Tam ste si povedali, že budete spievačka, alebo to bolo len vlastne také, ako to vzniklo? Bolo to náhodou, alebo ako to vám išiel lepšie spev ako herectvo? Ja by som povedala, že som ja som mala rada aj herectvo, aj spev, aj tanec. Mňa tá škola veľmi bavila naozaj. A ja som zabudla dať, držím tento darček, to je taká moja novinka a hneď aj sa presuniem k tým vlastne pesničkám, ktoré tam sú. Takže to je taká. Áno, čiže to je najnovšie CDčko? Áno, to je taký výber tých mojich piesní, ktoré od môjho začiatku, kedy som začala robiť piesne a kedy som začala. Kristína Tienaj sa to volá. Presne tak. No čiže to od piesne nejaká vznikla už na tom konzervatóriu? Áno, samozrejme. A to preustím teraz, pretože premostíme to. Áno. Čiže áno, ako to bolo? Premostíme. Začalo sa to v podstate tak, že v druhom ročníku na konzervatóriu. Áno, ja čo to tu prezriem. Hovorte. Na konzervatóriu som dostala pozvanie od mojej spolužiačky, teda nie len ja, ale vlastne všetky spolužiačky, ktoré sme boli v tej triede, sme dostali pozvanie na taký večerný koncert, kde boli rôzne talenty, pretože jej brat má štúdio nahrávacie, v ktorom pracoval Martin Kavulič a Marian Kavulič. To sú bratia zrejme. Áno, to sú bratia, s ktorými ja spolupracujem už... Od začiatku. Áno, už dosť dlho a tam vlastne vzniklo, tam teda prišlo to naše prvé stretnutie, tam sme sa stretli v tom bare, ona ma vlastne, tá moja spolužiačka, zobrala k tomu stolu, kde sedel. Aha. Kde sedel Martin vtedy, potom prišiel neskôr Marian. Nie, práve, že oni vtedy tak hľadali talent nejaký a to úplne tak náhodou vzniklo. Kamošky povedali, že tuna Kristína spieva. Spieva veľmi rada popové skladby, má rada Britney Spears, Kristínu Aguileru v tej dobe, no, tak to tak fičalo. No a tak Martin tak hneď spozornil, si pamätám, a tak sa ma tak povypytoval všeličo možné, tak normálne fakt sme sa bavili a tak sa ma spýtal, že teda, či by som mu dala na seba číslo. Ja som mu dala, pretože som kamarátku poznala. Áno. Kamarátka tak poznala to jeho. Áno. No a pamätám si presne, že to bolo. Takže sa mohli trošku okúňať, no. Nedám. Nie. Až zajtra. Nie, to bolo pred Vianocami a my sme sa stretli potom. Jaj, no tak áno, no tak to pred Vianocami sa patrí. Áno, my sme sa stretli vlastne. My sme sa stretli až potom v novom roku. Tak. V novom roku ste sa stretli v štúdiu. V štúdiu, kde tam ste už zaspievali teda. Áno, a oni čo povedali? Jej. No. Áno, že budeme spolu. Tak nepovedali, že je, ale páčilo sa im páčilo to. Sa im čo to, si im zaspievali? Ja som spievala, myslím, že od Kristiny Aguilery vtedy jednu pesničku a to bol taký sláďačik, no a potom mi zavolali, že sa im to, že sa im to veľmi prvá páčilo. Pesnička bola ktorá? Ja viem, že to bola tá prerábka. Myslím, že Beata Dubasová. Áno, to bola od Beaty Dubasovej Vráť mi tie hviezdy. Vráť mi tie hviezdy. Presne tak. Na, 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 na. Presne tak. No. Áno, čiže v súčasnosti vlastne máte turné, dalo by sa povedať. Mám. Teraz vlastne som odštartovala svoje Horehronie tour 2014, už som začala peknými vypredanými koncertami, takže sa z toho teším. Ale no, je československé tento rok, takže budem spievať aj pre slovenských fanúšikov. To je úžasné. Máte aj nejaké také zážitky príjemné z tých koncertov? Nejaké zvláštne, alebo nejakí fanúšikovia, že za vami chodia, mladá speváčka, pekná. Na jednom koncerte nejak, že o ruku vás chcel niekto požiadať? Som čítal niečo, či ako to bolo? Mňa či nie. A koho? Mňa nie. Písal nám jeden mladík, ktorý
nám napísal na e-mail, bolo to v Krnove, si pamätám, písal nám, že veľmi miluje svoje dievča, že chcel by ju požiadať o ruku takým iným spôsobom trošku, a keďže sú obaja fanúšikovia, mm-hmm. takže či by mohol teda prísť uprostred môjho koncertu na pódium a tam si pokľaknúť a no. A to bolo naozaj, bol to fakt pekný zážitok aj pre mňa. A čo bolo v trošku také, a teda aspoň pre mňa, šokujúce, že teda som nevedela, ako to dopadne, lebo ona naozaj o tom nevedela. Ja, že mohla povedať aj nie. No. Takže všetci sme tak, keď si pokľakol a sa aj spýtal teda, že či si ma vezmeš, tak zrazu celá sala stichla aj my, a keď povedala áno, tak... Mm-hmm. Tak ale bolo to krásne. No tak určite. A čo ste im zaspievali? Zaspievala som im, to bolo pred takým akustickým setom, kde som romantické pesničky spievala, a zaspievala som im Tajná láska. To je ako? Keby niekto chcel požiadať teraz v tejto chvíli, tak taký podmas, že by sme dali, ako je tá Tajná láska? Ty nie si myslený, ty si tu naozaj, ja žijem tvoje dni. A tie dni sú vždy naj... Chcete požiadať niekomu? No? Mladý muž chcel a vedľa neho, že... No. Tak ja neviem, ešte nám prezrate niečo zo súkromia, vás, čo tak robíte v súkromí, máte nejakého koníčka alebo niečo, alebo na to nie je už čas, do prírody nechodíte náhodou ako tu na dvaja horolezci? Chodím, ja... No. Áno, no tak, no. Počula som, ako ste... Jeden bývalý a jeden bojazlivý, no. A ešte nejakého koníčka? V lete som si vyrábala také lampášiky. Lampášiky? No. To z čoho? Z takých zavaraninových skličiek. No, to začala tým moja dobrá známa, u ktorej som bola na návšteve, a ona si to tak akurát robila, servítkovala. A tak, a ja hovorím, čo to? Čiže servítky lepíte na zavaraninové? Áno. Dá sa také srdiečko sa vystrihne, dá sa na skličko. Také romantické. Áno. A potom tam hodíte sviečku a krásne. Tak si môžete skrášliť svoje domáce prostredie. Úžasné. A hlavne to je fajn na tom, že keď chcem vypnúť a samozrejme... Svetlo, tak je dobré, tá sviečka tam horí, áno? Tak, nie, no, ale človek ostáva tvorivý, že nie je to tak, ja že proste... Od spevu, keď si chcete oddychnúť. A, tak od všetkého. Od všetkého. A pritom si nespívate, keď to vyrábate tie? To neviem. Áno. To neviem, to niekedy asi spievam, ani o tom neviem. Ani o tom neviete, no. No a ja neviem, nejaký priateľ, čo? Priateľa mám. Áno? A koho to tak? Priateľa mám. Je to Marian Kavulič, nie Martin Kavulič, hudobný producent. To som už počul to meno dnes. Áno. To je ten producent. To je ten, čo ste mu dali číslo jeho, pred... Nie, to je jeho brat. To je jeho brat? On tam nebol vtedy? Čiže som s jeho bratom. On tam prišiel tak, on sa tak myhol okolo nás. Do toho baru? Áno. Čiže číslo ste dali staršiemu bratovi? Áno, dala som. A teraz ste s mladším? Som s mladším, áno. Ale my tak spolupracujeme všetci dokopy, takže...